Nie. Prečo sa nemám Miguel. Otoč sa. Pomaličky sa otoč. Nie, Viko, toto mi nerob. Mám na sebe nejakého Nie, chrobáka. Mia, nemáš. No tak daj to Nie. preč. Otoč sa. Čo? No tak, Mia. Čo? Pozri. Nie, Viko. Miguel, čo to tu robíš? Mia! Mia, od tejto chvíle Nie, Diego. si členkou skupiny RBD. Blahoželám. Počkajte. Super. Tiež sa chcem zúčastniť castingu. Čo? Viko. Teraz by si už mala vedieť, že vôbec nie je ťažké byť tebou, ale že veľmi ťažké je byť s tebou, Barbie. Ale v každom prípade ti prajem šťastnú cestu. Už končím. Mia? nie. Mia, nie. No tak, Viko, dýchaj. Trošku aj tebe, tak? Nie. Už sa preberá. To je hrozné. Opatrne s ňou. Nie, to je hrozné, Z tebe Selina. síly, naozaj. Áno, som, ale... Čo? No tak nie. nie. No tak, už sme tu, už sa to nebude opakovať. Nie. Čo? Znovu. Ako to šlo, sedliačik? Sedliačik? Tento tón sa mi nepáči. Sedliačik, ako to šlo? Dobre, niečo sme s Rominou robili. Čo? Čo? Nie, nebola to moja chyba, Takže nie je tvoja chyba? Žiadna chyba? Nie. Nie, nemal si tam čo robiť. Tá práca bola pre teba. Nie pre teba a Rominu. Problém je, že Gaston mi povedal, že to musím robiť s Rominou a je to príkaz riaditeľa. Vybieha ti tá žila. Kašlem na to. Tak mi povedz, ako si to užil. Dobre, nie? Určite si ju vychutnal. Tú prácu. No povedz, ako bolo. Nie, nešlo mi to. Nešlo ti to. A Nie. prečo ti to nešlo? Povedz. Chceš pravdu? Áno, pravdu. Romina ma poboskala.